V tomto videu si ukážeme, ako množiť kaky štepením na stole pomocou kopulácie s protijazyčkom. Na úspešné stolové štepenie potrebujeme zdravý podpník vo vegetačnom pokoji pestovaný 2 roky vopred v kvetináči a dobre vyzretý vrúbeľ odobratý z kvalitnej preverenej odrody kaky, ktorú chceme rozmnožiť. V podmienkach strednej Európy sa ako podpník často používa americké kaky Diospyros virginiana, pretože má výbornú mrazovzdornosť a vytvára silný koreňový systém. Vrúbeľ by mal pochádzať zo zdravého jednoročného dreva. Mal by mať približne rovnakú hrúbku ako podpník a obsahovať 2 alebo 3 dobre vyvinuté spiace púčiky. Až do štepenia musíme vrúbl skladovať v chladných a mierne vlhkých podmienkach, aby zostali nevypučané a nevyschli. Pred vrúbľovaním si pripravím ostrý štepársky nôž, štepársku pásku, záhradnícke nožnice a vhodný štepársky vosk. Čisté a ostré nástroje sú nevyhnutné, pretože hladké rezné plochy sa hoja úspešnejšie ako drsné alebo poškodené rezy. Prvým krokom je skrátenie podpníka na požadovanú výšku. Následne vytvorím na podpníku dlhý, hladký šikmý rez s dĺžkou približne 3 až 4 cm. Rez by mal byť vytvorený jedným presným pohybom, aby vznikla dokonale rovná plocha. Rovnaký šikmý rez vytvoríme aj na spodnom konci vrúbľa. Obe rezné plochy by mali mať rovnakú dĺžku. Vďaka tomu môžu vrúbeľ a podpník tesne priliehať k sebe bez veľkých medzier. A nasleduje dôležitý krok. V strede každého šikmého rezu vytvorím krátky pozdĺžný zárez, nazývaný jazyček. Rezy nesmú byť príliš hlboké, pretože by mohli vrúbeľ alebo podpník oslabiť. Jazyček vrúbľa potom zasuniem za jazyček podpníka. Obe časti sa do seba zakliesnia a vytvoria stabilné spojenie. To je jedna z hlavných výhod kopulácie s jazyčkom. Štep drží pevne ešte pred jeho obviazaním. Najdôležitejšou podmienkou je dobrý kontakt medzi kambiálnymi vrstvami. Kambium je tenká vrstva aktívne sa deliacich buniek, ktorá sa nachádza bezprostredne pod kôrou. Miesto štepenia teraz pevne obviažem štepárskou páskou. Začínam pod miestom štepenia a pokračujem smerom nahor, pričom jednotlivé závity pásky navzájom prekrývam. Páska musí obe časti pevne držať a zároveň zabrániť prenikaniu vzduchu do miesta spojenia. Najradšej používam tieto nazelenalé čínske pásky s malým priemerom, s nimi sa mi pracuje najlepšie. Horný koniec vrúbľa je potrebné utesniť tou istou páskou, aby sa zabránilo strate vody a vyschnutiu. Vrúbl kaky sú citlivé na vysychanie, preto je dôkladná ochrana mimoriadne dôležitá najmä počas prvých týždňov po štepení. Zaštepené rastliny ponechám v skleníku až do konca mája. Keď sa miesto štepenia zahojí a horný púčik začne rásť, môžem mladý stromček kaky postupne privykať na vonkajšie podmienky. V počiatočnej fáze rastu ho musím chrániť pred intenzívnym slnečným žiarením, vysušujúcim vetrom a neskorými jarnými mrazmi. Pravidelne musím kontrolovať aj použitú viazaciu pásku. Ak zostáva stiahnutá, treba ju včas uvoľniť alebo úplne odstrániť, aby neškrtila hrubnúcu stonku. Stolové štepenie kopuláciou s jazyčkom je veľmi efektívna a účinná metóda v prípadoch, keď majú podpník a vrúbeľ podobný alebo rovnaný priemer. Vytvára veľkú kontaktnú plochu, zabezpečuje výbornú mechanickú stabilitu a podporuje rýchlu tvorbu kalusu. Pri použití zdravého rastlinného materiálu, presných rezov, správnom obojstrannom zarovnaní kambia a dôkladnej ochrane pred vysychaním môžeme touto technikou získať silné a dobre vyvinuté stromčeky kaky pripravené na výsadbu a ďalšie pestovanie.